Ach, ten nešťastný Berišon nejde a nejde. Ach, to je horúčava. Ale je vylúčené, že by som sa mýlil. Veď predsa dnes najisto má so svojou ženou a dcerou cestovať do Švajčiarska. Fuj. Výrobca fiakrov si ide s celou svojou perepúťou letovať. Fiakrista, ktorý má 40 000 ročného dôchodku. Ach, bože, bože, to je storočie. Zatiaľ čo ja, pracovitý úradník, inteligent, večne zhrbený nad svojím stolom, živorím z mizerných 2000. Ešte sa potím. Dnes som si v úrade vyprosil povolenie na chvíľu si odskočiť. S Perišónom sa musím pred jeho odchodom stoj čo stoj stretnúť. Chcem ho poprosiť o jednu maličkosť, aby mi načas vypomohol so 600 frankami. Konečne na mieste. Tu na, prosím. Držte sa mňa, aby sme sa neroztratili. Kde sú batožiny? Vravím, kde sú batožiny? A kde sú dážniky? Kto má dážniky? Ja, otec. Aha. Mamička, to mi... A vlaky na spanie? A kde máte svrchníky? Na sebe. Aha, na sebe, hej. A môj šlamáčik? Zaručenie zostal vo fiakli. A nie, tu ho mám v ruke. Pane, na nebi, to je horúčava. A všetké musí na vine ty. Ty nás duríš, štvéš a štvéš. Ale mamička. Odjak živa som nenávidela takéto cestovanie. To len ten odchod. Vo vlaku sa pekne pohodlne rozložíme. Teraz predbežne len zostaňte tu na... Idem kúpiť lísky. Anrieta, ty zostaj zatiaľ stráž môj slama. Áno, otecko. Pán pokladník. Pán pokladník, 3 listky prvej triedy do Lyonu. Ešte nie je otvorené, o 4 hodiny. Ach, prepáčte, cestujem po prvý raz. Bože, bože, ten náš otec, to je ten strašné sny. Milá Karolína, milá céruška, prišli sme príliš zavčasu. Tu ho máš. Veď som ti vravila, že času máme do zaraz. Ale ty ani na raňajkovací nás nenechal. Na vlak radšej o hodinu skôr, ako o minútu neskôršie. A čo, dceruška, spokojná? Tak hľa, už cestujeme. Ešte niekoľko minút a rýchle, ako šíp vystrelený z luku Williama Tella, vyrazíme Alpám v ústretí. Vzala si kukátko, Karolína? Ale vzala. Nechcem ti robiť výčitky, otec, ale už 2 roky nám sľubuješ túto cestu. Áno, áno, dcera moja, ale najprv som musel predať obchod. Človek ako ja nevyklzne zo svojich obchodných záležitostí tak ľahko, ako dievčatko z penzionátu. A napokon vyčkával som čas, keď tvoja výchova bude dokončená, aby som ju doplnil tým, že rozžiarím pred tvojimi očami veľkolepé divadlo Matky prírody. Prosím, Tavarine, nebudeš takto pokračovať. Ako? Vravila si niečo? Chcela som povedať, že tu stojíš uprostred stanice a rečníš frázy. Nerečním nejaké frázy. Obohacujem myšlienky a zušľachtujem city svojej dcery. Vezmi si, dceruška, tento zošitok som kúpil pre teba. Na čo, otecko? Aby si si do neho zapisovala na jednej strane výdavky, na druhej dojmy. Aké dojmy? Dojmy z našej cesty. Ja budem diktovať a ty písať. Kože, Boris, ale nechceš stať spisovateľom. To neznamená, že sa chcem stať spisovateľom. To je úbohý chlebíček. Ale som tej mienky, že človek zo spoločnosti ako ja môže mať svoje myšlienky a zväčšiť ich v cestovnom denníku. To bude krása. Pozri, Karolína, to už poznáme. Keď si ráno nevypiješ svoju kávu, si vždy takáto podráždená. Tu sú vaše batožiny, pani. Chcete ich podať? Prirodzene, priateľko, prirodzene. Ale najprv ich spočítame, lebo viete, zrátane je zrátane. Tak, to máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, moja žena 7, dcera 8 a ja 9. Tak spolu 9. Teda hotovo. Karolína, idem pozrieť, či riadne podajú batožinu. A dobre. Počkajte ma tu, aby sme sa neroztratili. Chudák otecko, ten si robí starosti. Ja ani pometený. Ako ho tak milo vybaľuješ okále? Kto je to ten pán? Daniel Savary, mladý človek, ktorý so mnou tancoval minulý týždeň na tanečnom večierku našej štvrti. Pozrime, že tanečník. Dobrý deň, milostivá pani. Dobrý deň, slečná. Dobrý deň. Blahorečí, blahode.
Dámy cestujú? Áno, pane. Bez pochyby do Marsie. Nie, pane. Varí do Nici? Nie, pane. Prepáčte, milostivá pani. Myslel som, že by som vám azda mohol ponúknúť svojej služby. Pane, je najvyšší čas, aby ste podali svoju batožinu. Máte pravdu, poďme. Dal by som krk za to, keby som vedel, kam idú skôr, ako si kúpim lístok. Tešilo ma, pani. Dovidenia. Dovidenia. Veľko milý mládenec. A tento pán? Aj to je istý mladý človek. Pán Armand Roche, ktorý taktiež so mnou tancoval na tanečnom večierku našej štvrte. Ach, tak. Tuším, si tu dali schôdzku všetci mládenci z toho večierka. Dobrý deň, pani. Dobrý deň, slečna. Dobrý deň. Blahorečím náhode. Dámy cestujú? Áno, pane. Bez pochyby do Marsy. Nie, pane. Nie, pane. Pozrime ho, že presne ako ten prvý. Nie, pane. Prepášte, milostivá pani. Myslel som, že by som vám azda mohol ponúknuť svoje služby. Ďakujeme. Zatiaľ neprosíme. Prosím, porúčam sa, pani. Porúčam sa, slečna. Dovidenia. Veľmi príjemný mládenec. Čo robí ten tvoj nešťastný otec? Nohy si už necítim a trpne mi celé telo. Ach, zmýlil som sa. Ich vlak odchádza až o hodinu. Pán Majore! Dobrý deň. Nemohol som sa vás dočkať. Vy, Majore? Ako to, že nie ste v kancelárii? Poprosil som prednostu, aby som si mohol na hodinku odskočiť. Nemohol som vás predsa nechať odísť bez toho, že by som vám nezaželal šťastnú cestu. Iba preto ste prišli? No, to je od vás veľmi milé. Ale nikde nevidím Perišona. Otecko šiel podať naše batožiny. Najprv lístky, veľmi správne. Konečne. Dobrý deň, drahý priateľko. Ach, to si ty. Je to teba veľmi pekné, že si prišiel. Oj. Počím sa ani v parnom kúpe. Ja sa už sotva držím na nohách. Tak si predsa sadnite, tamhle sú lavice. To je tiež rozum trčať tu ako vojaci na varte. Si ústavične húdol, zostaňte tu, aby sme sa neroztratili. Ty si človeče neznesiteľný. Pozor, Karolína. Ale prosím ťa, to tvoje cestovanie, ja už mám pokrk toho tvojho cestovania. Vidno, že si nevypila svoju obvyklú kávu. Pekne počúvni a bež si sadnúť. Dobre, ale poponáhľaj sa. To ti je s ňou vždy tak, keď si ráno nevypije svoju obvyklú kávu. Chcel som ťa poprosiť o malú službu. Mňa? Presťahoval som sa. Mohol by si mi požičať asi tak 600 frankov? Akože, tu na? Myslím, že som ti vždy presne vrátil peniaze, ktoré si mi požičal. O to nejde. Prepáč, chcel som len konštatovať túto závažnú okolnosť. Začiatkom budúceho mesiaca dostanem svoju dividendu z paroplavebnej spoločnosti. Vlastním tam 12 akcií. Ak mi nedôveruješ, môžem ti ich dať ako zálohu. Ale chodže, hlubáči. No, ďakujem. Prečo ale do čerta prídeš ma požiadať o takú vec práve vtedy, keď cestujem? Vzal som si iba toľko peňazí, koľko nevyhnutne potrebujem na cestu. Tak je tak. Ak ťa obťažujem, nevravme už o tom. Obrátim sa na vydieračova, tými za úžernické úroky vypomôžu. Obesiť sa predsa nepôjdem. Pozrime, hrdina. No, tu máš tých 600 frankov, ale nech to zostane medzi nami chlapmi. Pred Karolínou ani slovo. Rozumiem. Je taká lakomá. Akože, lakomá? Chcel som povedať, že má rada poriadok. A to treba, kamarát môj milý, a to treba. Tak, aby som už išiel. Tak ti teda dlhujem 600 frankov. Toľké ťahanice pre mizerných pár frankov. A on si ide s celou perepúťou do Švajčiarska. Fia Krista. Zmizol ani gáfor. Ani len ďakujem mi nepovedal. No, myslím, že v hĺbke srdca presa ma len mára. Ach, sa prísty, pokladňa je už otvorená. Tak už nám predajú lístočky. Rozumieš ma, Jozef? Áno, pán major. A keď sa ťa spýta, kde som, alebo kedy sa vrátim, zachovaj sa vždy ako môj statočný sluha. Povedz jej, že nevieš, kam som odišiel.
Ja už o nej nechcem počuť ani slovo. Áno, pán major. Povieš Anite, že je koniec. Na dobro koniec. Áno, pán major. Rozumel si ma dobre, Jozef. Prepáčte, pán major, ale ja myslím, že je vám celkom zbytočné odchádzať. Prečo? Pretože po svojom návrate sa pán major k slečne Anite zasa vráti. A tak by teda bolo lepšie vôbec ju neopúšťať. To uzmierovanie bude pána majora zasa stať pekných pár frankov. Nie. Tento raz je to vážne. Ukázalo sa, že Anita nie je hodná ani lásky, ani dobroty, ktorú som jej preukazoval. To je veľmi jemne povedané, pán major. Mne sa vidí, že slečna Anita vás privádza priam na mizinu. Dnes ráno prišiel zase jeden exekútor. A exekútori to sú vám, pán major, ani ploštice. Kde sa raz zapelešia? Keď sa vrátim, dám do poriadku všetky svoje veci. S Bohom. S Bohom, pán major. Môžeš mi písať do Ženevy. Post restant. Napíš mi, ako sa mávaš. Ako ti slúži zdravie. Pán major, je taký dobrý voči mne. A potom mi povieš, či bola smutná, keď sa dozvedela o mojom odchode. Či plakala. Kto, pán major? No, kto pre pána Jána? Ona. Anita. Vy sa k nej vrátite, pán major. Nikdy. Toto bude už po 8 raz, pán major. Mne je doplaču, keď vidím, ako takého dobrého pána, ako ste vy, ustavične trápia veritelia. A prečo? Pre takú... No, dobre. Podal si moje batožiny? Áno. A napíš mi teda do Ženevy. Zajtra. Alebo radšej ešte dnes večer. Dovidenia. Šťastnú cestu, pán major. Vráti sa skôr, než týždeň uplynie. Ach, tie ženy. Ach, tí muži. Už ma to sedenie omrzelo. Ach, konečne, nie je všetko v poriadku. Mám podací list. Už ma odošli. To by nebolo nejaké nešťastie. Nezabudnite na nosiča, prosím. A pravda, počkajte. Koľko mu mám dať? Pol franka. Frank. Dobre, tak tu máte frank. Vezmite si, priateľko. Ďakujem pekne. Tak konečne budeme nasadať. Momentíček. Anrieta, vezmi zošitok a píš. Ano, prosím ťa pekne. No. Výdaje fiaker. 2 franky, cestovné 170, 2 frankov, 5 santimov, nosič frank. Tak to by sme mali. Počkaj, dojmi. Prestaň. Dojmi. S Bohom, Francia, kráľovna národov. S Bohom. A môj slamáčik? Staručenie som ho zabudol podať celý. Aj nie, tu je. Áno, vidíš, tu je. S Bohom, Francia, kráľovna národov, s Bohom, ty moja milovaná, milovaná. Vlas, no tak vidíš, čo by sme mali. Už zvonia, že tu pre tvoje výlety zmeškáme na pokom vlak. Poďme, ja tie dojmy potom. Dávajte predsa pozor. Aj vy by ste mohli byť pozornejší. Daniel! Arma! Vy cestujete? Ako vidíte? A vy? A ja. No to je skvelé. Potestujeme teda spoločne. Tak. Mám prvú triedne cigary, Arma. Áno. A kam idete, ak sa smiem spýtať? To na môj dušu, milý priateľu, ešte neviem. To je zvláštne. Ja tiež nie. Predbežne som si kúpil lístok do Lyonu. V skutku? A ja som si predbežne kúpil lístok do Lyonu. Rozhodol som sa sledovať jedno očarujúce stvorenie. A to je skvelé. Ja tiež. Dcerušku výrobcu fiakrov. Pána Perišona. Perišona. Tak on mi je vylúčený. Ale ja mám Anrietu rád, milý môj Daniel. Ja ju tiež mám rád, milý môj Armand. Ale ja sa chcem s ňou oženiť. Ja ju chcem požiadať o ruku. A to je, myslím, približne to isté. Isté je však aj to, že obidvaja si uziať nemôžeme. Vo Francúzsku je také niečo zakázané. My už takmer stojíme na schodíkoch vlaku, pokračujeme veselo v našej ceste, pousilujeme sa, aby sa Anrieta do nás zamilovala. Každý svojím spôsobom. Teda súboj? Turnaj? Lojálny zápas a priateľský. Ak zvíťazíte vy, ustúpim. Ak vyhrám ja, nebudete mi to zazlívať.
Dojednané? Dojednané. Niekde je po vašom. Príjma. Podáte mi pred zápasom ruku? Nie len pred, ale aj po zápase. Tak šťastnú cestu. Veselé cestovanie. Tak, milý Armand, keď sme v Paríži sadali na vlak, ani sa nám nesnívalo, že sa ocitneme tu v príjemnej horskej chate, rovno pod Mont Blancom. V peknom prostredí, kde kozub dodáva pocitu domova a hostinsky sa o nás stará ako oko v hlave. Bude sa pánom ešte niečo páčiť? Hneď. Kávu. Zariate, aby si aj sprievodca niečo zajedol. Po raňajkách si vyjdeme k najväčšej zvláštnosti vášho kraja, k ľadovcovému moru. Je tam krásne. Bude sa vám tam iste páčiť. Vezmete si ešte omeletu. Ďakujem, Daniel. Ale musím vás upozorniť lojálne, že cestou zo Šalona do Lyonu sa slečna Perišonová na mňa 3 razy celkom milo zadívala. Na mňa 4, môj milý. Sapristi, to je vážna vec. Vážnejšie to bude potom, keď sa na vás vôbec nebude dívať. No, lojálne pripúšťam, že v tejto chvíli máme obidvaja rovnaké vyhliadky. Takýto stav môže potrvať pekne dlho. Našťastie môžeme si obidvaja dovoliť dlhší výlet s milými Perišonovcami. A v skutku, vysvetlite mi, prosím vás, ako ste sa vy, riaditeľ paroplavebnej spoločnosti, mohli vzdialiť na taký dlhý čas z Paríža? To je veľmi jednoduchá vec. Požiadal som sám seba o malú dovolenku a neváhal som ani na chvíľu sám sebe ju povoliť. Mám dobrých úradníkov. Parničky si po sejde plávajú sem i tam i bezo mňa. A ja mám iba tú starosť, aby som 8. na budúci mesiac bol v Paríži, lebo v tento deň vyplácame dividendy. No, ale ako je to s vami? Ste bankár a mne sa vidí, že sa príliš často túlate svetom. Nuž, moja banka ma príliš nezamestnáva. Vložil som do nej svoj kapitál a zachoval si osobnú slobodu. Som bankár... Amatér. Áno, áno. A práve tak ako vy, ja musím byť okolo 8. na budúci mesiac v Paríži. A do toho času povedieme urputný boj o slečnú Perišonovú. Urputný boj, ako dvaja dobrí priatelia. No. Už som mal aj také chvíle, keď som si myslel, že vám ustúpim. Ale ja vážne milujem Anrietu. To je zvláštne. Ja som vám chcel priniesť tú istú obeť. Nežartujem, nie, nežartujem. V Šalone som mal chuť utiec z bitky, ale keď som sa na ňu zadíval. Je taká peknučka. Taká milá. A tie jej plavé vlásky. Blondinky už takmer vymreli. A tie oči. Oči, ktoré milujeme. A tak som sa rozhodol bojovať ďalej. Plne vás chápe, milý môj priateľ. Našťastie je skvelé ma takého nepriateľa, ako ste vy, drahý Armand. Áno, milý Daniel. Ale pán Perišon ako si neprichádza, že by bol zmenil svoj plán, alebo že by sme ich bojili stratili? Sapristi! Ten nás svokrík máva za vše vrtochy. Hmm? Veď viete, že nás bol pozval, ako vravel, na malú prehliadku mestečka Ferne. Kam idete, Armand? Chcel by som ísť dámam v ústrety. A káva? Nechcem, ďakujem. Dovidenia. Dovidenia, dovidenia. Nádherný chlapec. Je samé srdce, samý oheň. Ale žiť nevie. Nie. Haló, pán Hostinský. Prosím, pane. Tú kávu, prosím. Áno, kávičku, momenti. Kávičku. No. Nech sa páči, pane, čierna káva. Podajte mi tam tú stoličku. Prosím, nech sa páči. Tak, veľmi dobre, ďakujem. Nechce sa vám, pane, niečo napísať do pamätnej knihy našej chaty? Ja? Nepíšem nikdy po jedle a pred jedlom málo kedy. No, pozriem sa na duchaplné a cituplné myšlienky ctených návštevníkov. Prosím, podajte mi tú knižku. Nech sa páči. Ďakujem.
Nikdy v živote som ešte nebol tak vysoko a nikdy v živote som sa toľko nenasmrkal. To je dobré. Podpísaný nachladnutý cestovateľ. No a ďalej, čo máme ďalej? Aké je krásne kochať sa v krásach prírody, keď je človek obklopený ženou a tromi netierami. Dobre, podpísaný malaké súkromník. Prečo ľudia doma celkom bystrí začnú robiť a vraviť hlúposti, keď si trochu vycestujú? No. Pane Bože, vy ste pán Beriša. Ale čo sa robí? Čo sa stalo? Rýchle, odsud! A môj otec by sa bol zabil. Je to možné? Žena moja, pozor, moja, už mi začína tak byť lepšie. Tu máš, ocinko, drahý, vodu napísa, to ťa vzprúži. Áno, ďakujem. Sapristi, to bol ale kotrmelec. To zase bola tvoja chyba. Otec, v rodine, aby teperí sa na koňa, a k tomu ešte z ostroma. Ostrohy neboli na vine, vôbec nie. Ale to prekliaté konisko bolo príliš lakavé. Opatrnili si ho nevedomky ostrohami. Kôň sa vzopel. A neby pána Armanda, ktorý práve pribehol, bol by sa môj otec vrútil do priepasti. Už v nej bol. Už som ho videla, ako sa gúľa dolu ako rešeto. Potom sme obidve vykríkli. Pán Armand skočil ako tiger. S obrovskou odvahou a chladnokrvím. Vy ste náš záchranca. Lebo bez vás by sa bol môj muž. Môj úbojí mužíček dohúľal až na dno. Upokojte sa, už je po nebezpečenstve. Nie, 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 nechajte ma, nech sa len vyplače, mamička, neplač. To mi robí dobre. To ťa odnaučí píchať koňa ostrohami. To má byť otec z rodiny. Nemá v sebe pilku citu pre rodinu. Sadne na paripu a štrnga ostrôžkami. A potom dolu hlavou ani klá. Dovolte, pane, aby som pripojila svoj prejav vďaky k poďakovaniu mojej matky. Spomienku na tento deň si zachovám po celý svoj život. Po celý svoj život. Ó, slečna Henrietta. A ja sám, pán Armand? Nie, dovolte mi, aby som vás smel nazývať iba Armand. Otecko. Ale prosím. Armand, podajte mi ruku. Ja neviem rozprávať rečičky. Ale dokiaľ bude byť Perišonovo srdce, dotiaľ vy, Armo, budete mať v ňom svoje miesto. Viac vám nepoviem. Vďaka, pán Armo. Vďaka. Vďaka, pán Armo. Ale slečna Henrietta, to predsa... Pán Hostinský, dajte odviesť tú vašu paripu. Vrátime sa všetci bričko. Ale uistujem ťa, moja milá, že ináč som celkom slušný jazdec. Myslím, že ľadviny. Pán Hostinský, môžete dať odviesť toho svojho tátoša. Poď si na chvíľu odpočinúť. Áno. Dovidenia, pán Armand. Dovidenia, pán. Armo. Dovidenia, Armo. Dovidenia. No, čo na to poviete, milý môj Daniel? Čo tu možno povedať, milý Arman? Iba toľko, že máte šťastie. Túlate sa okolo priepasti, zachraňujete otecka, to ale sme nemali v programe. Zhoda okolností, číra náhoda. Otecko vám vraví Armand, matka len čo vás uzrie, plače, dcera vás zahrňa precítenými frázami, vyčítanými z precukrených románov. Je teda jasné, že som porazený a že mi nepozostáva nič iného, ako ustúpiť z boja. Dajte pokoj s takými rečami a nerobte žarty. Vôbec nežartujem. Čo najlepšie uvidíte z toho, že dnes večer cestujem do Paríža. Od chvíle, keď som si pomyslel, že je Henrietta pre mňa stratená, mám ju ešte väčšmi rád. Chápem vás a preto vás nepožiadam o láskavosť, o ktorú som vás chcel pôvodne požiadať. O akú láskavosť? Ale o nejakú, nechajme to tak. No len povedzte, Armand, lojálne. No, myslel som si, ak by ste v skutku chceli odísť, chcel som vás požiadať, aby ste zašli za pánom Perišonom a naznačili mu niekoľkými slovami moje postavenie, moje výhliadky do budúcnosti. To je trochu silný tabak. Ja sám to urobiť nemôžem. Vyzeralo by to tak, že žiadam odmenu za službu, ktorú som mu práve preukázal. Slovom, teda vy odo mňa chcete, aby som vo vašom mene urobil ponuku k sobášku.
No, to je v skutku originálna vec, čo odo mňa žiadate. Odmietate. Ale kdeže, Arban, prijímam. Priateľ môj milý. Uznajte aspoň, že som poctivý súper. Súper, ktorý žiada o ruku ženy pre svojho protivníka. A počujem prichádzať pána svokra. Choďte si vyfajčiť cigaretu a zaskočte potom sem. Dovidenia, dovidenia. Ale prirodzene, on ma zachránil. Zachránil ma. A pokiaľ bude byť v srdce starého Perišona, povedal som mu to. Už sa cítite lepšie, pán Perišon? Ani rybička. Dal som si štamperlík rumu. A o štvrt hodiny budem už strečkovať na ľadovcovom mori. A kde je váš priateľ? Práve si kam si odskočil. No, je to odvážny mladý muž. Tie moje ženské si ho nevedia prenachváliť. A čo keby ste ho poznali bližšie? Človek zlatého srdca, úslužný, oddaný a pritom aký skromný. To je veru vzácna vec, vzácna vec. Okrem toho je bankár. A aký bankár? Ale... Áno, áno, spoločník veľkej banky Tyr, Neb, Armand, de Roche a spol. To sa nestáva každý deň, aby človeka vyroval z priepasti bankár takého mena. Zachránil vám preto život, nie? Bez neho by ste boli... No, iste. Bola to od neho veľká pozornosť, čo mi preukázal. Pozornosť? Varile, nechcete zmenšovať záslužnosť jeho činu? Ja? Už som nieraz povedal. Moja vďačnosť pominie iba potom, keď pominie môj život. Pokiaľ bude byť srdce starého Perišona, ale medzi nami žena a dcera trochu zveličujú službičku, ktorú mi preukázal. Predstavujú si hneď horí doli, to viete, ženské. No dobre, ale Arman vás predsa len zachytil, keď ste sa už gúľali no, tam. Gúľal som sa, to je pravda. Ale s akou neslýchanou ducha prítomnosťou, pán môj. Viete, ako som sa tak gúľal, zočil som vám zrazu jednu jedlicu, ktorej som sa chcel chytiť. Keď váš priateľ prišiel, už som sa jej vlastne držal. Hľaďme, že hľaďme. Tak vy ste sa vlastne zachránili sami. No nechajme to. Vášmu priateľovi som iste vďačný za jeho dobrý úmysel. Dúfam, že ho ešte uvidím, aby som sa mu mohol poďakovať. Pozvem ho tejto zimy k nám. Tak sa mi vidí, že neocestujem. A ten sprievodca nejde a nejde. Dámy sú pripravené? Nie, oni nepôjdu, chápete. Ale najisto rádam s vami. A s Armandom? A chcete, aby šiel vedno, ja vonkoncom neodmietnem spoločnosť pána de Roche. Pán Perišon. Prosím, prišiel už sprievodca? Čaká pri bráne. Napíšete nám niečo do pamätnej knihy, pán Perišon? Á, celkom určite. Ale nechcel by som tam do nej napísať niečo všedného. Potreboval by som tento myšlienku. Peknú, nezvyčajnú myšlienku. Budem premýšľať, ale predbežne sa obujem. O minútku som tu na. Dovidenia, dovidenia. Ten fiakrista to je skutočná hora nevďačnosti. No, akože? Rozprávali ste sa s ním? Rozprával. Predostreli ste mu moju ponuku? Nie. Pozrime, že prečo? Na začiatku sme si slúbili, že budeme voči sebe vo všetkom úprimní. Nuž, milý Armand, ja neodchádzam. Zápas pokračuje. Á, to je niečo iného. A môžete mi prezradiť pohnútky, ktoré zmenili vaše rozhodnutie? Pohnútky? Mám iba jednu. Verím, že vyhrám. Vy? Ja? Áno, áno. Pôjdem inou cestou a dúfam, že prídem do cieľa oveľa skorej ako vy. No dobre, máte na to právo. Ale zápas bude pokračovať práve tak lojálne a priateľsky ako doteraz. Áno. To áno znie trochu sucho, môj milý. Prepáčte, sľubujem vám to, milý Daniel. Dovidenia, dovidenia. Dovidenia. Pán Hostínsky, podajte mi prosím pamätnú knihu. Už mám myšlienku. Nech sa páči, pamätná kniha. Ďakujem. A pero. Tu je pero. Prosím. Tak, tu by sme to mali. Ľadovcové more, srdce túžbou chore, poďme už skôr hore. Sapristi, to je silné. No, nie je to tak zlé. Pán Hostinský, dajte pozor, ešte je to mokré.
Pán Perišon, sprievodca čaká s turistickými palicami. A teda, hore sa na hory. Hore sa na hory. Hore sa na hory. Pozrime, že aká náhla zmena sa stala s Danielom. Tak, dámy zostali doma. Nechcelo sa im na nejaké bláznivé výlety. Tak si ich tu pekne počká. Pôjdem vlastnou cestou. Čo tým len myslel? Zdržím sa iba minútku. O chvíľu idem k Ladovcovému moru. Tak, dajte mi prosím pripraviť čerešňový grog. Áno, prosím. A tu vidím pamätnú knihu. No, pozrime sa na výlevy ctených turistov. Ľadovcové more, srdce túžbou chore, poď už skôr hore. Za prvé, keď napíšeš veľké L, no tak na čo písať veľké M? A za druhé, keď máš srdce chore, na čo lezieš hore a nesedíš za pecou? Či to tu napíšem? Tak, tu máme grogček, prosím. Ďakujem. Pán Hostinský. Prosím, pane. Nie je medzi hostiami, ktorí prišli dnes ráno, pán menom Armand de Roche? Kto? To som ja, pane. Vy, pane? Prepáčte. Pán Hostinský, nechajte nás o samote. Mám čest hovoriť s pánom Armandom de Roche z banky Tyrné, de Roche a spol? Áno, pane. Major Mathieu! Teší ma. Ale nepamätám sa, že by sme boli mali to šťastie stretnúť sa spolu. Skutočne? Tak ja vám ravím, že ma prenasledujete, a to na život a na smrť, pre jednu zmenku, ktorú som vám nerozvážne podpísal a dal do obehu. Zmenku? Vyžiadali ste na mňa zatýkač. To je možné, pán major, ale to nerobím ja, ale banka. Netreba sa ospravedlňovať, prosím. Ubezpečujem vás, že necítim nejaký hnev voči vám alebo vašej banke. Chcel som vám iba povedať, že som neodcestoval z Paríža preto, aby som sa vyhol prenasledovaniu. O tom nepochybujem. Tak naopak, len čo sa vrátim do Paríža, a to sa stane tak o 14 dní, a možno i skorej, upovedomím vás o svojom návrate a budem vám nesmierne zaviazaný, keď ma dáte zatvoriť do väzenia pre dlžníkov. A to čo najskôr. Žartujete, pán majú. No ani najmenej. Žiadam vás o to ako o službu. Aby som sa úprimne priznal, nerozumiem vám. Pane Bože, ja sám som trochu v rozpakoch, ako vám celú vec vysvetliť. Prepáčte, ste slobodní? Áno, pán major. Tak, teda sa vám môžem vyznať zo všetkého. Mám jednu veľmi veľkú slabosť. Som zalúbený. Vy? Je to na smiech v mojom veku, však. No, to som nepovedal. No, len sa neostýchajte. Zbláznil som sa do mladého dievčatka, ktoré mi pomútilo hlavu na jednom maškarnom bále. Volá sa Anita. Anita? Poznám jednu Anitu. No, to bude iste ona. Myslel som si, že sa zalúbim na 2-3 dni. A zatiaľ ma už drží 3 roky. Klame ma. Privádza ma na mizinu. Ťahá ma za nos. Trávim život vlastne tým, že až do omrzenia kupujem nábytok, ktorý ona obratom ruky predá. Chcem ju opustiť. Odchádzam, cestujem 100 kilometrov, leziem na Mont Blanc. A nie som si istý, či sa ešte dnes večer nevrátim do Paríža. Láska v 50 rokoch, to je ako reumatizmus. Nič ju nevylieči. Nebolo treba tejto spovede, pán major, aby som zastavil trestné pokračovanie proti vám. V tejto chvíli napíšem do Paríža. Ale nie, za nič na svete nepíšte. Trvám na tom, aby ma zatvorili. Možno to bude jediný prostriedok, ktorý ma vylieči. Tento liek som ešte nevyskúšal. Ale predsa... Dovoľte, zákon je na mojej strane. No, dobre, pán major, ako chcete. Ja vás o to prosím. Úpenlivo prosím. Len čo sa vrátim do Paríža, i hneď vám pošlem svoju vizitku a vy môžete zariadiť všetko ostatné. Nikdy nevychádzam z domu pred 10 hodinou. Som šťastný, že som mal šťastie zoznámiť sa s vami. Ja tiež, pán major. Dovidenia. Dovidenia.
Lenže je pravda, ten major je originálny chlapík. Á, pani Peršonová. Akože, vy ste sami, pán Armand? Myslela som, že ste na výlete s chlapmi. Ja som tu už bol vlani a požiadal som pána Peršona o dovolenie, aby som mohol zostať k vašim službám. Ste veľmi láskavý, pán Armand. Máte radi Švajčiarsko, pán Armand? Je to tu malebné. Nie je to zvláštne, čo všetko sa postáva náhodou. Náhoda hrá v živote každého veľkú úlohu, ale často pripisujeme jej aj také veci, za ktoré ona nemôže. Áno, často. Vy teda, pani Peršonová, pripisujete náhode aj naše stretnutia v Lyone, v Ženeve, v Šamoni a Tuná. Na cestách sa ľudia stretávajú. Isté, že najmä keď sa hľadajú. Ako? Takto, pani Peršonová. Prišiel som k záveru, že ďalej už nesmiem hrať túto komédiu náhod. Som povinný povedať pravdu vám i slečne cére. Mojej cére? Odpustíte mi. Od dňa, keď som ju poprvý raz videl, očarila ma. Som do nej zalúbený. A keď som sa dozvedel, že cestujete do Švajčiarska, ocestoval som aj ja. Vy nás teda sledujete? Krok za krokom. Nezaslievajte mi. Milujem. Pán Armand. Upokojte sa. Mám rád Anrietu so všetkými ohľadmi, so všetkou diskrétnosťou, ktorú musí mať človek mladému dievčaťu, ktoré by si pokladal za česť vziať za manželku. No, kak sa báš? Mama! Ty tu šteboceš s pánom Armandom? Áno, šteboceme. Totiž rozprávali sme sa. Joj, to je milé. Ako si to zasa učesaná. A tie šaty, ten golieri. Vystri sa preca, ako sa patrí. Ale... Čo je? Pane Bože, čo sa to deje? Čo je? Čo je? Čo sa stalo? Vodu, rýchlo. Vodu a koňak. Strašné nešťastie. Čo sa vlastne stalo? Dajte sa ešte Danielovi napiť. Trite mu sluchy. Ďakujem. Ďakujem. Už sa cítim lepšie. Čo sa vlastne stalo? Bez neslýchanej pomoci pána Peršona. Nie, nie, vy nie. Nerozprávajte. Vy potrebujete pokoj. Dajte mu koniak. Koniak. Po odvážnom horolezeckom výstupe ocitli sme sa na ľadovcovom mori. Mont Blanc sa na nás díval pokojný a majestátny. No, čo potom? Okamžik sa pristi. Kráčame asi 5 minút ponorení do svojich myšlienok príkrym úšusom, ktorý sa vynul medzi dvoma ľadovými stržami. Medzi dvoma ľadovcami. Ja kráčam prvý. No to bol nápad. Ja kráčam na čele výpravy a tu zrazu počujem za sebou rachot, ako by sa niečo guľalo. Ubrátim sa a čo vidím? Ešte jeden koniak. Koniak, rýchle. A vidím, ako sa v tej chvíli guľa pán Daniel do jednej z tých bezozných priepastí, do ktorých len teď okom chodíš, beží ti mráz po chrbte. Ach, ty môj hrdina, brav preca rýchlejšie. A tak teda ja, počúvajúc iba hlas svojej odvahy, ja, otec rodiny, vrhnem sa na okraj priepasti, podám mu turistickú palicu. On sa jej zúfalo chytí. Ja ťahám. On ťahá. Nie. Ja ťahám zo všetkých síl. On ťahá zo všetkých síl. A po šialenom zápase ho vyrvem zo dna ničoty. A vrátim ho životu, nebu a slnku. Otcovi nás, všetkých pozemcov. Otecko. Áno, deti moje. To bude krásna stránka môjho života a životopisu. Ako sa cítite, Daniel? Veľmi dobre. Neznepokojujte sa, pán Peršon. Vy vraciate matke syna. Tak je, veľmi správne. Vy vraciate sestre brata. Tak, a človeka ľudskej spoločnosti. Tak je, tak. Veľmi správne. Cítim, že sú tu všetky slová slabé na vyjadrenie vďačnosti za službu, ktorú ste by preukázali svojim hrdinským činom. Tu môže hovoriť jedine srdce. Počúvajte srdce, pán Daniel. Dovoľte, aby som vás oslovoval proste Daniel. Ale prosím. Daniel,
Priateľ môj, dieťa moje, vašu ruku. Ďakujem vám za najkrajšie dojmy svojho života. Bez mňa by ste boli teraz beztvárnou masou, beztvárnou a strašnou hrbou mesa a kosti, pochovanou pod ľadovcami. Vďačíte mi za život, za všetko. Ja na to nikdy, nikdy nezabudnem. Ani ja. Ach, pán Armo, vy ako mladý človek si ani neviete predstaviť, aké pocity človeka ovládnu, keď zachráni život svojmu blížnemu. Otecko, pán Armand to vie, veď pred chvíľou práve... Ach, áno, veľmi správne. Pán Hostinský, doneste mi pamätnú knihu. A na čo, prosím ťa? Skôr, než opustím tieto miesta, chcem v nej zväčšniť spomienku na túto, strašnú udalosť. Prosím, nech sa páči. Áno, ďakujem, ďakujem. Pero, napíšeme. Nech sa páči, pero. Pozrime, že kto to tam pod moju nevšednú myšlienku napísal tú drzosť? Akú? Čo? Napísal som tam ľadovcové more, srdce túžbou chore, poďme už skôr hore. A pod tým stojí za prvé, keď napíšeš veľké L, na čo písať veľké M. A za druhé, keď máš srdce chore, na čo lezieš hore a nesedíš za pecou? Matie. No, veď počkaj. Ja ti dám vypisovať pod moje nevšedné myšlienky hlúposti. Dajte mi pero. Ale otecko, nechaj to tak. Pozne sa na také veci. No, počujte, čo som mu napísal. Major Matie je korunovaný tulpas. Perišon. Povoz čaká. No. Hore sa teda. Poďme, poďme. Neodveziete sa s nami, páni? Ďakujeme. Ďakujeme. Perišon, pomôž mi obliecť plášť. Áno, áno. Bola som požiadaná o ruku našej céry. Predstav si, že aj ja. Pán Armand o ňu požiadal. Mňa zasa Daniel. Môj priateľ Daniel. Ale zdá sa mi, že ten druhý... O tom sa porozprávame neskoršie. Tak dnes sa má vrátiť zo svojej cesty pán Perišon s manželkou a dcérou. Včera som dostal od pána list. Pán Perišon, milostivá pani. Dobrý deň, Jan. Aké sladké je vrátiť sa opäť domov, vidieť zasa svoj nábytok, sadnúť si spokojne a isto. Spievaš ódy o domove, a pritom sme sa mohli vrátiť už pred týždňom. To je pravda, ale pravda je aj to, že sme nemohli prejsť cez Grenoble bez toho, že by sme neboli navštívili známych. Ján, prišlo niečo pre mňa, kým sme boli na cestách? Áno, pani. Pošta je tu na stole. Bože, to je návštev. Armand de Roche. Joj! Daniel Savary, rostomilý mladík. Armand de Roche. Títo páni sa prichádzali každý deň informovať, kedy sa vrátite. Mal by si ich navštíviť. Celkom iste k nemu zájdem. K tomu milému Danielovi. A k pánu Armandovi. Aj k tomu, neskoršie. Jan, pomôžte mi odniesť tieto krabice do mojej izby. Áno, slečna. Teraz, keď sme sa už tak šťastne vrátili z našej cesty, dúfam, že sa rozhodneš. Nemôžeme dlho otáľať s odpoveďou tým dvom mladým mužom. Dvaja pýtači v dome, to sa nestáva každý deň. Čo sa mňa týka, nezmenil som svoj názor. Mám radšej Daniela. Henrietta nemá rada. Nemôže mať rada pána Armanda. Ako to vieš? Predpokladám to, milá Karolína. Dobre, nehádajme sa. Je tu predsa prostriedok, ako sa v tejto veci môžeme dozvedieť pravdu. Spýtame sa jej a vyvolíme toho, ktorého má radšej. Dobre, dobre, nech je po tvojom. Ale nejaké ovplyvňovanie. Práve prichádza. Henrietta,
Dieťa moje. Prosím. Tu otec a ja by sme sa chceli s tebou vážne porozprávať. So mnou? Áno. No, si už v rokoch, kedy je dievča súce na vydaj. Dvaja mladí muži sa uchádzajú o tvoju ruku. My však nechceme konať proti tvojej vôli. A spolu s otcom sme sa rozhodli, že ti ponecháme voľnosť výberu. Ako? Tak, ako pravíme. Úplnú voľnosť. Jeden z týchto dvoch mladých mužov je pán Armand de Roche. Žaj. Len nejaké ovplyvňovanie, prosím. A druhý je Daniel Savary. Roztomilý mladík, rozvážny, duchaplný, ktorý, netajím sa tým, je mi veľmi, veľmi sympatický. Ale ty ovplyvňuješ. Vôbec nie. Ja iba konštatujem určité skutočnosti. Tak, Anelieta, teraz si informovaná. Vyvol si. Pane Bože, to privádzate ma do Pomíkova. A ja som ochotná vziať si toho, ktorého mi určite vy. Nie. Len si v tejto veci rozhodni ty sama. Vyslov sa, dieťa moje. Teda, dobre. Ak si mám teda sama vyberať, volím pána Armanda. Tuto máme. Armand? Prečo nie Daniel? Pretože pán Armand ti zachránil život, otec. Ale choďže. Zasa tá otrepaná pesnička. Vidíš? Už ma to začína unavovať, čestné slovo. Teraz už nie je to, čo váhať. Ale prepáč, Karolína, otec nesmie len tak ustúpiť. Budem o veci uvažovať. Overím si svoje informácie. Milý pán Perišon, toto vôbec nie je poctivá hra. Karolína? Nech sa páči ďalej. Práve prišli. Dobrý deň, prajem. A pozrime, že máš oveň. Pani Perišonová. Dobrý deň. Slečna, dozvedel som sa, že dnes sa vrátite z vašej cesty. A tak som si vyžiadal v úrade jeden deň dovolenky. Povedal som, že si mám v meste čo to vybaviť. No, to je o teba pekné, milý mažoreň, veľmi pekné. Prišiel som, aby som sa s tebou porozprával o tých 600 frankoch, ktoré si mi požičal v deň vášho odchodu. Priniesol si mi? Nie, svoju dividendu z paroplavebnej spoločnosti dostanem až zajtra. Ale presne na poludnie. Nerob si starosti, to nijak nesúdi. Prepáč, ale chcel by som ti čo najskôr vrátiť ten dlh. Vítajte u nás. Čakali sme na vašu návštevu. Dobrý deň, pani Perišonová. Dobrý deň, pán Perišon. Dobrý deň. Predstav pána Mažorénovi. Prirodzene. Mažorén, predstavujem ti pána Armanda de Roche, známosť cesty. Tešíme. Zachránil oteckovi život. No tak prosím, zasa mi to preťahujú popod nos. Akože, ty si unikol nebezpečiu života? Ale nie, taká maličkosť. Nestojí to ani za reč. Pán Daniel Savary. Ach, tu je náš drahý priateľ, náš roztomilý Daniel. Vítam vás opäť doma. Dobrý deň, Armo. Poďte, predstavím vás Mažorénovi. Mažorén, predstavujem ti svojho dobrého, svojho najlepšieho priateľa, pána Daniela Savaryho. Savary? Paroplavebná spoločnosť? To som ja. Nebyť mňa, tak zajtra by ti nevyplatili tvoju dividendu. Prečo? Prečo? Jednoducho preto, že som mu zachránil život, môj milý. Ty? Ja. Boli sme na ľadovcovom mori. Mont Blanc sa na nás díval, majestátny a pokojný. Kráčali sme ponorení do svojich myšlienok strmým úžustom. Ale, ocinko, no. Si v novinách. Čože? Ja, že som Romina? Áno, prečítaj si to sám. Tuhľa. No, uvidíte, že ma vylosovali do poroty. A zo Šamoní nám píšu. Zo Šamoní? Počkaj. Ale... Na ľadovcovom mori sa odohrala udalosť, ktorá mohla mať poľutovanie hodné následky. Pán Daniel S. urobil pri svojom výstupe chybný krok a zmizol v jednej z tých ľadovcových strží, ktorých sa turisti vždy tak veľmi
obávali. Jediný svedok tohoto výjavu, pán Perišon, nech dovolí, aby sme ho menovali plným menom. Prosím, prosím, akože by som nedovolil. Pán Perišon, vážený obchodník z Paríža a otec rodiny, nepočúvajúc nič iného, iba hlas svojej odvahy s pohrdaním vlastného života, vrhol sa do priepasti. To je pravda, to je pravda. Ha? A po neslýchanom úsilí sa mu pošťastilo vytiahnuť svojho spoločníka. Ha? Túto obdivuhodnú obetavosť prečila iba skromnosť. Ha? Skromnosť pána Perišona, ktorý sa vyhol akýmkoľvek ováciam pohnutého a dojatého davu. Dobrí ľudia z celého sveta nám budú povďační, že sme na stránkach nášho časopisu zväčšnili túto udalosť svedčiacu o neslýchanej statočnosti. Ten špás ma stál 3 franky za riadok. Priateľ môj, dieťa moje, ja v skutku nie som nejaký revolucionár, ale slávnostne tu prehlasujem, že tlač je predsa len na niečo dobrá. Musím si kúpiť aspoň 10 čísiel týchto novín. Taký to bol. Čo by si povedal, starký, na to, keby sme poslali do novín aj o krásnom čine pána Armand? Áno, áno, to by bol krásny naprotivek tomu článku o oteckovi. To je zbytočné. Nemôžem si predsa vyhradiť celú tlač pre svoju osobu. Pán Perišon. Čo je? Domovník mi práve odovzdal úradnú listinu adresovanú na vaše meno. Úradnú listinu? Len nejaké strachy. Nikomu som nie dlžný. Naopak, ľudia sú dlžní mne. Podaj mi ju. Nech sa páči. Predvolanie. Dostavte sa v najkračšom čase do 6. oddelenia trestného súdu, aby ste sa zodpovedali z urážok spôsobených úradnému orgánu pri jeho služobnom výkone. Na základe protokolu spísaného v úradovni colného úradu pánom Maršandom, colným úradníkom. Čo to znamená? Colník mi zhábal 3 hodiniek. Strhol sa výstup, bol som trochu prchký, nadal som mu do odporných akcisákov a myslím, že som mu napokon len tak mimochodom povedal, že je vyvrhelom ľudskej spoločnosti. Toto. To je vážna vec. To je sakramensky vážna vec. Čo? Urážky úradnej osoby pri výkone jej úradných povinností. No a? Kriminál. Od 14 dní do 3 mesiacov. Kriminál? Mne? Bože, na nebi. Mne? Kriminál? Po 50 rokoch čistého a nepoškvrneného života mám zasadnúť na lavicu obžalovaných? Nikdy. Nikdy. Priateľia moji, som zničený človek. Moja budúcnosť je dodrúzgana na marné kúsky. Nestracaj hneď hlavu a upokoj sa. Otecko, otecko, ja... Len odvahu, ja myslím... Počkajte, ja myslím... Počkajte, no. Môžem vás toho vytiahnuť. Oh, skutočne, priateľ môj, môj drahý priateľ. Poznám sa dosť dobre s istým vyšším úradníkom colnej správy. Zajdem za ním. Možno, že sa mi podarí uprosiť toho colníka, aby žalobu odvolal. Podľa mojej mienky to bude ťažká vec. Prečo? Neuvážený výbuch roztrpčenosti zo strany pána Perišona. Ktorý teraz tak strašne ľutuje. Ľútosť sem, ľútosť tam, cítim vo vzduchu kriminál. Dajte mi tú listinu. Mám také tušenie, že sa všetko dobre skončí. Netrápte sa už, pán Perišon. Och, Daniel, nie, Armand... Dovolte, aby som vás objal. Na moj veru, vy ste ale profesionálny záchranca ľudu. Teda pôjdem to zariadiť. Ak dovolíte, pôjdem s vami. Ty nás opúšťaš, Majore? Áno. Obedúvam v meste. Nuž teda, čo myslíš teraz o pánu Armandovi? O Armandovi? To je anjel. Skutočný no. Anjel. Ty mu váhaš dať svoju dceru. Nie, nie, už neváham. No,
konečne zasa môj starý Perišon. Teraz už nezbýva nič iného, iba oznámiť vec pánu Danielovi. Myslíš? Chudáčik. No, leda, že by si ho chcel o tom upovedomiť až svadobným oznámením. Nie. Nechám ťa s ním o samote. Len odvahu. Poď, Henrieta. Ide, mamička. Chudáčik Daniel. Taký dobrý mládenec. Bolí ma to. No, nedá sa nič robiť. Ale do toho. Drahý môj Daniel, môj dobrý Daniel, mám pre vás smutnú správu. Už je to tu. Preukázali ste mi česť a požiadali ste o ruku mojej dcery. Ja som sa v duchu priamo maznal s týmto zámerom, ale okolnosti, udalosti a ich vývin... Váš priateľ Armand mi preukázal toľko služieb... Chápem. Lebo pravdu povediac, ten človek mi zachránil život. No a tá jedlička, ktorej ste sa chytili? Isté, no jedlička, ale to bola celkom maličká jedlička, ktorá sa mohla zlomiť. Medzi nami rečeno, ja som sa ešte ani nedržal, keď som sa kotúľal. A to ešte nie je všetko. V tejto chvíli ten skvelý mladík lancuje kľúčku kadejakých financov, aby ma vytiahol z kriminálu. Musím sa mu odvďačiť. Pán Perišon, cit, ktorý vás núti to konať, je tak ušľachtilý, že nemôžem nič namietať voči vášmu rozhodnutiu. Skutočne? Nebudete za to o mne zle zmýšľať? Keď myslím na vás, v duši sa mi vynorí iba spomienka na vašu odvahu, na vašu obetavosť, akú ste mi preukazovali pri mojom zachraňovaní. Ach, Daniel. A tak teda skôr, než odídem... Čože? Skôr, než vás opustím... Čože? Mňa opustiť? Vy? Prečo? Nemôžem. Nemôžem pokračovať vo svojich návštevách, ktoré by boli kompromitujúce pre vašu slečnú dcéru a mňa by bole. No. Toto máme. Jediný človek, ktorému som zachránil život, ma opúšťa. Ale váš obraz ma neopustí. Dospel som k úmyslu zväčniť na plátne hrdinskú scénu z Ladovcového mora, tak, ako ona žije v mojom srdci. Obraz? Olej? On ma chce dať namaľovať? On ma vrhne na plátno? Už som sa aj obrátil v tejto veci na jedného z našich najslávnejších maliarov. Je jedným z tých, ktorých tvorba pretrvá veky. Ja a zväčnený na večné časy. Daniel. Predovšetkým mi záleží na vernej podobe. To verím, mne tiež. Bude však potrebné, aby ste maliarovi 5 alebo 6 ráz sedeli ako model. Prirodzene, hoci 15 ráz, hoci 20, hoci 30 ráz. Kamarát môj drahý, to mne nerobí nejaké starosti. Môžeme sa dávať spolu. To nie, ja nie. Prečo? Pretože premysleli sme si obraz takto. Bude na ňom vidno iba Mont Blanc. Veľmi správne. A ja? Mont Blanc a vy. Tak, ja a Mont Blanc. Tak. Tichý a majestátny. A čo vy? Kde budete vy? V priepasti, celkom vzadu. Aha. Zo mňa bude vidieť iba dve ruky zopiaté a prosiace. To bude nádherný obraz. Dáme ho do múzea. Vo Versailles. Nie, do galérie. Áno, tam ho budú vystavovať. A do katalógu napíšeme poznámku. Len nejaké prázdne slova, nejakú reklamu. Dáme tam jednoducho ten článok z novín. Zo Šamony nám píšu. Je to trochu suché. No, nejak to už zariadíme. Daniel, chlapče drahý, dieťa moje. S Bohom, pán Perišon. My? Čo? My sa už neuvidíme. Nie, to je nemožné, to je vylúčené. Tá svadba ešte nie je napevno, nič rozhodnuté. Pán Perišon... Ale zostaňte, ja si to želám. Pán major Matie. Kto je to? Prepáčte, páni, nevyrušujem? Vôbec nie.
Mám čest rozprávať sa s pánom Perišonom. To som ja, pane. Už 12 dní vás hľadám, pane. V Paríži je plno Perišonov. Navštívil som ich už tucet, ale to ma neodradilo. V niektorých veciach som strašne húževnatý. Nech sa páči, sadnúť si. Prinášate mi nejaké správy? Ešte neviem. Predbežne mi dovolte, aby som vám smiel položiť jednu otázku. No. Podnikli ste asi pred mesiacom cestu k Ľadovcovému moru? Áno, pane, to som ja. A myslím, že na tú cestu môžem byť hrdý. Tak, teda to ste vy napísali do pamätnej knihy vetu Major Matie je korunovaný čulpás. To ste vy? Áno, pán Perišon, to som ja. Teší ma, som nadšený. Pozrite sa, pán Perišon. Ja som nie človek ani hádavý, ani bitkár. Ale nepripustím, aby sa v pamätných knihách švajčiarských krčiem povaľoval vedľa môjho mena takýto posudok. Ale vy ste napísali svoju poznámku prvý a to poznámku ešte štipľavejší. Ja som si len dovolil kritizovať vašu odvahu. Moju odvahu? O tej sa panečku píše v novinách. A verše. Trochu ma pobúrilo aj to, že neviete, kde sa píšu malé a kde veľké písmená. Lebo rodná reč, pán Perišon, má byť drahá každému a má si uctiť každý. Zdá sa mi, že ste mi prišli dať hodinu gramatiky. To mi ani na úm neprišlo. Veď ešte len to by chýbalo. Bez toho, že by som vám chcel dávať nejaké lekcie, prosím vás, dvorilo o vysvetlenie. Vysvetlenie? Nazvime to, ako chcete. No, alebo odvoláte? Toto sú všetko plané reči. Ja som už, pán môj, zložil skúšku zo svojej odvahy a vám ju ukážem. Kde, prosím? Na budúci rok, v múzeu. Ale dovolte, ja nemôžem tak dlho čakať. Aby sme to skrátili, vravme k veci. Odvoláte, áno alebo nie? Nič neodvolám. Dajte si pozor. Ale pán Periš... Nič neodvolám. Alebo som muž, alebo som handra. Pán Perišon, budem mať teda čest očakávať vás s mojimi svedkami na konci horského parku. Dovolte na slovo, pán major. Budem vás čakať u strážcu parku. Pán major, dovolte, aby som vám... Prevážte, prosím. Mám schôdku s čalúníkom. Musím vybrať látku na nábytok. Bolo mi cťou, páni. Všetká čest, pán Perišon. Vy ale viete byť rázny. A ešte k tomu voči majorovi. To? Ale chodte k vode. To preca nie je nejaký major. Pravý major preca rozumie veršom. No, budeme sa musieť informovať, aby sme vlastne vedeli, s kým máme dočinenia. Prosím, páni. Prečo si tam pustil toho človeka, ktorý práve odišiel? Bol tu už ráno. No, zabudol som vám dať jeho vizitku. Jeho vizitku? Čo? Daj sem. Prosím. Matie, major 2. zuavského pluku po výslužbe. Zuav? Sapristi. Želajú si páni ešte niečo? Nič, môžeš ísť. No, na moju pravdu, to sme ale v peknom pohrožení. To teda sme. Bol som trochu prudký a bol to taký zdvorilý človek. Čo teraz? Bolo by treba hľadať nejaké východisko. Ach. Čo? Nič. Tu nie je to nejakého iného východiska. Urazil som ho. Budem sa biť. S Bohom. Kde idete? Dať do poriadku svoje veci. Chápete predsa? No ale... Daniel, keď bude byť hodina nebezpečenstva, uvidíte, že Perišon nie je zbabelec. Urazil som, budem sa biť. Čo keby som tak o tomto súboji upovedomil políciu? Nie. Ale nakoniec, prečo nie? O mojom zákroku nedozvie sa nikto. Áno, tak urobím a čest bude zachránená. Musím ísť za ním. Jak si ten zuavský major myslí, že mi naženie strach? Tak sa mýli. List na políciu je napísaný. Veľmi súrne dôležité oznámenie. Tak. Myslím, že som celú vecičku znamenite zariadil. Ale kde je ten Ján? Ján! Nie a nie Ján. Z toho Jána. Aha, to ste vy. Ticho, prichádza moja žena. Arietin, učiteľ hudby, nám poslal lístky na zajtrajší koncert.
začiatok o 12. hodine. Na pravé poludnie? Je to jeho beneficia a čistý zisk z toho koncertu riaditeľstvo venuje jemu. Otecko, pôjdeš s nami. Vylúčené, zajtra nemám ani minútky času. Otecko. Ale veď nemáš čo robiť. Mám pred sebou jednu vec, jednu veľmi dôležitú vec. Spýtajte sa Daniela. Veľmi dôležitú. Ako sa len vážne tvárite. Ty máš ola keď predlženú tvár. Človek by povedal, že máš čohosi strach. Ja a strach? Perišon sa nezľakne, keď pred ním niekto zablíčka šablíčkou. Také súboje. Otecko, súboj. Nuž, vidím, že to už nemožno ináč, iba vyrukovať s pravdou. Áno, milé dieťa, nechcel som ti to povedať, no ako si sa mi to vyklzlo z úst. Tvoj otec sa bije. S kým? S komandantom 2. zuávského pluku. Ježiš Kriste. Zajtra na poludnie v Horskom parku. Zraz u strážcu parku. Ty si sa zbláznil. Ty a bica, ty mešťa. Milá Karolína, odsudzujem súboj ako taký. Ale v živote sa zavše vyskytnú okolnosti, kedy treba chrániť svoju česť, hoci i so zbraňou v ruke. To nie je možné. To nestrpím. Napíšem policajnému prefektovi. Obed je na stole. Jan, poďte sem. Prosím, pekne. Tento list, Jan, na uvedenú adresu. Je to veľmi súrne. Jan, poďte sem. Tento list na uvedenú adresu. Je to veľmi súrne. Áno, prosím. Nech sa páči na obed. Ďakujem. Jan, ak budete mať po obede chvíľu čas, príďte za mnou. Prosím. Nezabudnite, Jan, je to veľmi súrne. Nie, prosím. List policajnému prefektovi. Áno, milostivá pani. Chudák pán Perišon, prežila si škaredú noc. Súboj našťastie nebude. Tak tu som. Čakal som vás. Ako sa cítite? Pokojný a chladný ani bronz. Šable mám vo voze. Ja ich mám tu pri boku. Dva páry? Nechcem sa ocitnúť v nemilom položení, ak by sa niektorá zlomila. To viete všeli, čo sa stáva. Ste odvážni, ani Leo. Ak by sa vám páčilo, koč čaká pri bráni. Okamih. Koľko je hodín? 10. Nechcem prísť pred poludním ani popoludním. Máte pravdu. Musíme tam prísť presne, inak by sa mohlo všetko prekaziť. Prísť skôr je fanfáronstvo. Prísť neskoršie znamená váhanie. Okrem toho, čakám Mažoréna. Včera večer som mu napísal naliehavý list. Pán Mažorén. Á, práve sme ťa spomínali. Dostal som tvoj lístok a tak som si v kancelárii vyžiadal voľno s tým, že si mám v meste čo to vybaviť. O čo ide? Mažorén, o chvíľu sa bijem v súboji. Ty? Ale choď. A rátal som s tebou, že budeš môjim sekundantom. So mnou? Prepáč, priateľko milý, to nie je možné. Prečo nie je možné? No, musím ísť do kancelárie. Lebo mi dajú výpoveď. Ale veci si predsa vyžiadal povolenie. Ale nie na to, aby som bol svedkom v súboji. Sekundantov teraz súdne stíhajú. Ak si myslíš, že by si sa kompromitoval, ak sa bojíš... No, báť sa, nebojím. Žiadam ťa však o jednu vec. Aby sme sa vrátili pred 2. hodinou. Aby som si mohol vyzvihnúť svoju dividendu. Zaplatím ti okamžite dlh a budeme vyrovnaní. Myslím, že je na čase, aby sme sa vydali na cestu. Ak si želáte, pán Perišon, rozlúčiť sa s pani Perišonovou a so slečnou Andrietou, Nie. Chcel by som sa vyhnúť tejto scéne. To viete, krík, pláč a slzy hodia sa mi okolo krku, budú ma zdržiavať, odhovárať. Nie, poďme. Dobre, poďme. Moja dcera. To si ty, otecko. Áno, ako vidíš. Odchádzame s týmito pánmi tu. Nadišiel čas. Zbohom. Zbohom, otecko. Mama hneď príde. Čoho sa báť? Mama upovedomila policajného prefekta a ja pána Armonda. Môžem si ísť, starky, ostrihnúť zo pár muškátov. Žena. Chcem si nastrihať kytičku do vázy. Choď, žena moja. Trhaj, strihaj. V takejto chvíli ti nemôžem nič odoprieť. Odchádzam, Karolína. A ty ideš na ten tvoj súboj? Áno, idem. S týmito pánmi tu na. Sekundanti.
Poďme. Poponáhľaj sa, aby si prišiel zavčasu na obed. Čože? Ten pokoj? Čo už ma žena nemá rada? Je najvyšší čas. Ak chcete byť o 12:00 na mieste schôdzky. Presne o 12:00. Presne tak. O 12:00, Veru, nemáte času na zvyš. Poponáhľaj sa, otecko. Áno. Ideme. Karolína, dcéra moja, s Bohom. S Bohom. Neodchádzajte, pán Perišon. Súboj nebude. Prečo? Vysvetlite nám. Celá vec je veľmi jednoduchá. Poslal som majora Matie do väzenia. No, môj super sa činí, len čo je pravda. Áno, už pred mesiacom sme sa s majorom Matie dohovorili, že po jeho návrate ho dám zatvoriť. No a nemohol som si nájsť príhodnejšiu chvíľu, ako je dnešný deň. A vás, pán Perišon, tak zbaviť nepríjemných starostí. Ach, pán Armand. Opäť ste si nás neskonale zaviazali. Vy ste vždy našou bezpečnou oporou. Ale toto ma už v skutku dopaľuje. Ja si celú vecičku tak pekne zrežírujem. O 3:15 by nás boli policajti pekne krásne polapali. Poďakuj sa predsa. Komu? No predsa pánu Armandovi. Áno. Ďakujem vám, pane. Ja si idem vyzdvihnúť svoju dividendu. Mám tu voz, ak chcete, môžete sa odviesť so mnou. Pán Perišon, my sa ešte uvidíme. Ste mi držen odpoveď v jednej veci, pán Perišon. Vy zostaňte. Perišon slúbil, že sa dnes vyjadrí. Chvíľa je priaznivá, predostrite mu svoju prosbu. Myslíte, že... Áno. Odvahu, pán Armo. Vy? Oh, aké šťastie. S Bohom, Perišon. Poručam sa, pani Perišonová. S Bohom, srdčná, dovidenia. Ten chlap mi už naozaj ide na nervy. Toto ma už ale dožiera. V noci som strávil niekoľko hodín tým, že som písal všetkým svojim priateľom, že sa bijem v súboji. Teraz sa v ich očiach načisto zosmiešním. Zdá sa, že je v dobrej nálade. Nože, skúsme to. Milý pán Perišon. Želáte si? Som veľmi šťastný, že som mohol zamedziť tú nepríjemnú vec. Čo sa mňa týka, pán Droš, ja ľutujem, že ste ma pripravili o radosť dať poriadnu lekciu tomu kritikovi mojich veršov. Pán komandant by bol videl, za čo je toho ľaké. Akože vy neviete, že váš protivník je... Je komandant druhého zuavského pluku vo výslužbe, viem. No a? Vážim si a mám rešpekt pred každým človekom, a to bôž pred vojakom. Ale keď ide o čest, komandant sem, komandant tam. Nie len zuavou, ale hoci aj čertou. Pán major Matie. Čo? Pán major Matie. Komandant osobne? Veď ste vraveli, že je vo väzení. Áno, bol som skutku vo väzení, ale už ma pustili. A pán Arma, práve som vyplatil celú zmenku i so všetkými výlohami. Výborne, pán major, dúfam, že sa preto na mňa nehneváte. Pri Ladovcovom mori ste ma priam prosili, aby som vás dal zatvoriť. Súhlasí, nemám nič proti tomu, aby ste ma uväznili. Ale nie v ten deň, keď sa mám byť v súboji. Veľmi ma mrzí, pán Perišon, že som vás nechal čakať. Som mám k službám. Ach, úbohý pán. Nazdávam sa, pán major, že právom uznáte, že nemám nejakú vinu na tom, čo sa s vami stalo. Vôbec nejakú, lebo pán Perišon práve v tejto chvíli veľmi ľutoval, že sa nebude môcť s vami stretnúť v súboji. Tak. Nikdy som nepochyboval, pán Perišon, že ste poctivý súper. Veď to aj dúfam, pane. Moji svedkovia čakajú pri bráne. Poďme. Poďme. Je práve poludnie. Poludnie? Už? O druhej sme na mieste. O druhej? A policajti už budú za horami, za dolami. Chceli ste ešte niečo povedať, pán Perišon? Ja, páni, ja som si vždy myslel, že je vždy akosi veľkorysé, keď človek uzná svoju vinu. Čo? Čo vravíte, pán Perišon? Jan, nechaj nás o samote. Ak dovolíte, ja sa tiež vzdialím. Pardon, želám si, aby sa celá vec skončila pred svedkami. Ale... Prosím, aby ste zostali. Pán major... Vy ste statočný vojak a ja mám vojakov rád. Uznávam, že som vás urazil a prosím vás, aby ste uverili. Sapristi, kajať sa pred svojim sluhom. Prosím vás, aby ste uverili, že som nemal v úmysle. A ten sluha neodchádza, ale čumí tu. To je jedno, ešte dnes večer ho vyhodím. Tomu sa vraví ústup na celej čiare. To má byť ospravedlnenie, pán Perišon? Poľutovanie. Neštujte. Nechajte vravieť pána majora.
Je to ospravedlnenie alebo poľutovanie, pán Perišon? Tak na polovicu jedno, na polovicu druhé. Pán Perišon, napísali ste do pamätnej knihy v horskom hostinci pri Ľadovcovom mori, ktorí navštevujú tisícky a tisícky ľudí vetu Major Matie je... Už som odvolal to nešťastné slovo, už je to odvolané. Odvolané tu, ale tam to slovo napísané uprostred stránky pamätnej knihy priam reve. A každý turista si môže prečítať Major Matie je... Ale bože, na nebi, predsa sa len tam nerozbehnem, aby som to z tej knihy vytrel. Neodvážil som sa vás o to požiadať, pán Perišon. Ale keď ste sa sami ponúkli... Ja? Prijímam. Dovolte... Ale nie, nie, nežiadam, aby ste sa tam vybrali dnes. Nie, ale zajtra. Ako? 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 Prvým vlakom. A buďte takí láskaví a vytrite tam osobne tie dva ošklivé riadky, ktoré vytriskli z vašej improvizácie. A zaviažete si ma nehynúcou úctou. Áno, tak teda zasa musím cestovať do Švajčiarska. Zasa opustiť Franciu, kráľovnú národov. Toľkú cestu a predvariatky. A napokon mi ešte ostáva pokloniť sa vášmu zmyslu pre zmierlivé riešenie sporov. No, nerád prelievam krv. Vyhlasím, že som so satisfakciou úplne spokojný. Pán Drož, mám ešte niekoľko zmeniek v obehu. Ak sa vám dostane niektorá do rúk, porúčam sa vašej priazni. Páni, mám čest sa vám porúčať. Klaniam sa úctivo, pán komandant. Tak vaša aféra je urovnaná, milosť pán. A teraz dám tebe, čo ti patrí. Vezmi svojich 7 slivák a marš. Ale čo som pre Boha vlastne urobil? Tu nepomôže nejaké... Och, prosíkal som o odpustenie. Ja... Človek, ktorého portrét bude visieť v múzeu. A čou vinou? Vinou pána Armanda. Pán Perišon. Čo si želáte? Keď som včera od vás odišiel, vyhľadal som svojho priateľa, úradníka colnej správy a porozprával som sa s ním o tej vašej afére. Ste veľmi láskaví. Tá vec je urovnaná. Nenástojte, aby mala dohru pred súdom. Aha. Napíšte iba niekoľko slov tomu colníkovi, že ľutujete... Čože? Ospravedlnenie? Zasa prosíkať? Prečo sa vy len človeče do všetkého pletiete? Ale... Prosím vás pekne, zanechajte už raz tento zlozvyk miešať sa do mojich záležitostí. Ako, nechápem... Áno, do všetkého strkáte nos. Kto vás, prosím vás, žiadal o to, aby ste dali zatvoriť toho prekliatého zuáskeho komandanta? Keby ste sa neboli do veci zastareli... Boli by sme bývali na mieste súboja presne o 12. A kto vám bránil, aby ste tam neboli o druhej? O druhej, to nie je jedno a to isté. Prečo? Vy sa ešte pýtate, prečo? Pretože nie. Vám nikdy nepoviem, prečo. Tak, pán môj, už bolo dosť tých vašich služieb. Už ich mám po krky. Odteraz, ak by som padol do nejakej diery, tak ma tam láskavo nechajte. Radšej dám 100 frankov sprievodcovi. Na také chytanie za kabát je, tak sa 100 frankov zakus. Okrem toho vás prosím, aby ste nemenili hodinu mojich súbojov. Aby ste ma láskavo nechali ísť do kriminálu, ak sa mi tá zachce. Ale pán Perišon... Nevnucujte sa mi! Nemám rád dotieravosť. Dovolte... Nie. Mňa na kadejaké rečičky nenachytáte. Dosť už bolo služieb. Dosť zachraňovania. Už mám toho vyše hlavy. Vyše hlavy! Tomu to vôbec nerozumiem. Človeku ostáva rozum stáť. Pán Armo. Slečna Anrieta. Rozprávali ste sa s oteckom? Áno, slečna. No a? Získal som presvedčenie, že som mu vonkoncom nesympatický. Bože môj, čo to vravíte? Zašli sme tak ďaleko, až mi vyčítal, že som ho na Ľadovcovom mori zachránil. Už som myslel, že mi ponúkne 100 frankov ako odmenu. 100 frankov? To je neslýchané. Doslovne povedal, že taká je taxa. Ale to je strašné. To je vyslovený nevďak. Cítil som, že moja prítomnosť ho rozčuľuje, ba privádza do zúrivosti. A tak, slečna Anrieta, nezostáva mi nič iného, iba rozlúčiť sa s vami. Ale nie. Zostaňte. Načo?
Vaša ruka je určená Danielovi. Pánu Danielovi? Ale ja ho nechcem. Nechcete? Moja mama ho nechce. Jej mienka je odlišná od mienky oteckovej. Mamička vám je povďačná, mamička vás má rada. Práve pred chvíľou mi povedala, pán Armo je dobrý a počestný človek, človek, ktorý má srdce na pravom mieste. A ja mu dám to, čo mám na svete najdrahšie. Čo má na svete najdrahšie ste vy? A ja si to myslím. Ako vám ďakujem, slečna. To sa musíte poďakovať mamičke. A môžem dúfať, slečna Anrieta, že vy o mne zmýšľate práve tak ako mamička? Ja? Pán Armo? Vy, vravte, prosím vás. Anrieta. Armo, dobre vychované dievča, myslí vždy len to, čo myslí jeho mamička. Dovidenia. Dovidenia. Oh, máma rada. Sama mi to povedala. Aký som šťastný. Dobrý deň, Armán. A to ste vy, chudáčik. Máme voľnú chvíľku, môžeme si zafilozofovať. Pán Perišon sa utiahol do ústrania. Pán Perišon rozíma. O 10 minút, môj milý nešťastný priateľ, počujeme jeho odpoveď. Prečo nešťastný? V našom zápase, ktorý sme síce viedli veľmi lojálne, hromadili ste chybu na chybu. Ja? Nie, počkajte, Armán. Mám vás rád. A chcem vám dať jednu dobrú radu, ktorá vám v budúcnosti, v podobnom prípade, ako bol tento náš, môže byť veľmi užitočná. Spáchali ste jednu neodpustiteľnú chybu. Akú? Veľmi radi preukazujete ľuďom dobrodenie. To je nešťastná vášeň. Ale choďte. Nie, verte mi, Armán. Som trochu starší ako vy a skúsenejší vo veciach tohoto sveta. Kým si zaviažete nejakého človeka vďačnosťou, zistite si napred, či nie je to hlupák. Prečo? Pretože hlupáci nie sú schopní dlho znášať bremeno toho, čo nazývame vďačnosťou. Ba sú aj chytrí ľudia, ktorí sú tak jemnej povahy, že... Len rozvádzajte ďalej svoj paradox. No, tak chcete príklad? Pán Perišon, dovolte, aby som ho zaradil do kategórie druhej, medzi ľudí bystrých. Nuž, a teda pán Perišon na vás tak trochu zanevrel. Obávam sa, že máte pravdu. No a predsa je jasné, že ste mu zachránili život. Vy myslíte, že táto spomienka vyvolá v jeho mysli obraz obetavého činu? Ale kdeže? Pripomínam mu tri veci. Za prvé, že sa nevie nosiť na koni. Za druhé, že bolo chybou pri peci ostrohy napriek tomu, že ho jeho žena varovala. A za tretie, že padol a zosmiešnil sa medzi ľuďmi. No dajme tomu, ale... A keďže logicky ste museli robiť chyby ďalšie, dokázali ste mu akože 2 razy 2 sú 4, že vôbec neveríte v jeho odvahu, keď ste mu prekazili súboj, ktorý by sa nebol konal. Akože? No, urobil som isté opatrenia. A ja občas preukazujem ľuďom dobré služby. No tak vidíte. Áno, áno, ale ja sa skrývam. Ja sa v takomto prípade maskujem. Keď vniknem do nejakého trápenia svojho bližného, vniknem tá v papučkách, bez svetla, ako to prachárne, z čoho uzatváram, že... Že si človek nemá nikoho zavezovať vďačnosťou. No, nie. Ale treba to robiť kradmo a v nočnej chvíli vybrať si svoju obeť, z čoho uzatváram, že... Menovaný Peršom vás nenávidí. Vaša prítomnosť ho uráža. Je vám zaviazaný vďakou. Cíti sa vám podriadený. Ponižujete toho človeka. Priam ho drvíte svojou osobou a prítomnosťou. No ale to je nevďačnosť. Nevďačnosť je jednou obmenou pýchy. Je to nezávislosť srdca, ako povedal jeden láskavý filozof. A pán Perišon... je jedným z najnezávislejších fiakristov na svete. Vykročil som teda celkom opačným smerom ako vy. Ktorý? Náročky som sklzol do maličkej trhliny v ľadovci. Náročky? Nechápete? Nie je to predsa ohromné poskytnúť fiakristovi príležitosť zachrániť svojho blížneho bez toho, že by sa pritom vystavoval nebezpečenstvu. No,
Uznáte, že je to majstrovský ťah. A od toho dňa som jeho najväčšou radosťou, jeho triumfom, jeho slabou stránkou. Len čo sa zjavím, jeho tvár sa rozjaví, jeho brucho nafúkne a priam vidíte, ako pod tým jeho tesným kabátkom narastie pávie perie. Dávam o ňom písať články do novín. No, 3 franky za riadok. To ste boli vy? No, prirodzene. Zajtra ho dám vymalovať olejom. Tvárou tvár Mont Blancu. Mont Blanc bude celkom maličký a proti nemu sa bude týčiť ohromný Perišón. Teda, môj milý priateľ, zapamätajte si dobre, čo som vám povedal a predovšetkým v budúcnosti strážte si toto tajomstvo. Ľudia k nám prilipnú nie v tom pomere, aké služby im preukazujeme my, ale v tom pomere, aké služby preukazujú oni nám. Muži možno, ale ženy. Ženy? Ženy chápu, čo je vďačnosť. Vedia si uchovať v hĺbke srdca spomienku na preukázané dobrodenie. No, Bože, na nebi. To mi je ale krásna fráza. Našťastie pani Perišonová nie je tej mienky ako jej manžel. Možno, že mamička je na vašej strane. No, na mojej strane je otecková pícha. Moja štrbina na ľadovcovom mori ma tisne do popredia. A pán Peršom prichádza. Som šťastný, páni, že vás tu stretám obidvoch. Obidvaja ste mi preukázali tú česť, že ste ma požiadali o ruku mojej dcery. Teraz vám chcem teda oznámiť svoju mienku. Nadišla rozhodná chvíľa. Pán Daniel, priateľ môj. Som stratený. Urobil som pre vás už mnoho. Chcem pre vás urobiť ešte viac. Chcem vám dať... Ďaká vám, pán Perišon, ďaká. Jednu dobrú radu. Ak stojíte blízko nejakých dvier, rozprávajte tichšie. Ach, no áno, ja... Áno, áno, ďakujem vám za lekciu. Pán Arman, ste trochu mladší ako váš priateľ. Kalkulujete menej, ale páčite sa mi viacej. Vám dám svoju dceru. Pán Perišon. Pán Perišon, pán Perišon. O tretej som dostal svoju dividendu. Ponechal som si voz tohto pána, aby som vám čím skôr doniesol tých 600 frankov. Tak... Tu nás sú. To nenáhlilo. Pardon, náhlilo, veľmi náhlilo. Tak, teraz sme vyrovnaní. Načisto vyrovnaní. Pán Arman, zajtrajší večer trávime v rodinnom kruhu. Buďte taký láskaví a príďte k nám na šálku čaju. Zajtra? Čo vám to zišlo na um? A čo váš sľub tomu komandantovi? Á, máte pravdu. Žena moja, dcera moja. Čo je? Zajtra ráno cestujeme k ľadovcovému moru. Čo? Ale neblúzni, veď sme sa iba teraz tadiaľ vrátili. Na čo by sme sa tam zasa štverali? Na čo? To sa pýtaš ty? Nechápeš, že chcem opäť vidieť miesto, kde mi pán Arman zachránil život? Ja. Dosť, Karolína. Túto cestu mi komandant... komanduje to... čo nazývame vďačnosťou. Počúvali ste adaptáciu divadelnej hry Eugéna Labiša Pán Perešon na cestách. Účinkovali Jozef Kroner, Terézia Kronerová, Helena Papová, Štefan Mišovič, Emil Horvát, Elo Romančík, Bohuš Králik, Ján Hečko, Anton Baláš, Ján Kusenda, Igor Galanda, Jozef Vadamec a Vojtech Červený. Réžia Peter Hrnčiar. Vyrobil Československý rozhlas v roku 1954.